Nie, tie útoky od Matoviča nevnímam tak, ako boli útoky Smeru a útoky Roberta Fica voči médiám. Čo sa ale z môjho pohľadu začína diať, že začína sa to tak dostávať akože podprahovo aj k ostatným. A teraz budem veľmi konkrétny, lebo sa to týka tej konkrétnej situácie. Napríklad poslancov za OĽaNO, ktorí veľmi citlivo vnímajú, ako médiá pristupujú v tejto koaličnej kríze voči ním. A to je možno aj to, čo si ty spomínala, že ono sa to tak začína šíriť. A samozrejme, že tým, že majú aj veľa followerov a veľa teda fanúšikov a voličov, tak sa to tak podprahovo dostáva k ním. Tie zlé médiá, ktoré nám ubližujú. A ja si to nikdy nepamätám spred tých ešte teda 11 rokov, že by politici nejak otvorene využívali sociálne siete, dobre, vtedy neboli úplne možno tak rozšírené, na pomerne jasné postoje vyhraňujúce sa voči novinárom a politickým reláciám. No, na druhej strane niekedy sa im nedá čudovať, pretože keď si v jednom, povedzme na jednom portáli prečítajú od 4 komentátorov, že áno, ten Igor Matovič by už mal odísť a Igor Matovič by už mal odísť a znova Igor Matovič by už mal odísť. Teraz budem konkrétne myslieť, že nie. Napríklad, hej, napríklad. Čiže tam to môže nejakým spôsobom už akože na nich pôsobiť obsesívne. Na druhej strane, veď to hovorí aj psychológovia, človek sa snaží nejakým spôsobom čítať to, čo podporuje jeho myšlienkový názorový prúd. A preto vlastne tí ľudia začínajú čítať to široké portfólio, z toho širokého portfólia to, čo odráža ich názory. Už tu nemáme jeden denník SME, jedny hospodárske noviny, dve televízie a teatry. Čiže tu máme jednu sociálnu sieťku. Už tu máme jednu jeden sociálny neporiadok, no. Kde si tí ľudia pozrú niečo, čo a nevedia sa v tom zatiaľ orientovať. Ja stále tvrdím, že na Facebook by mal mať človek vodičák. Lebo to mnohí nezvládajú odšoferovať. Keď hovoríme o tom, že niekedy možno ohýbame realitu a používame nejaký dvojaký meter. Spor SAS versus OĽaNO. Prorodinný balíček a tak ďalej. Výčitka, skrátené legislatívne konanie a tak ďalej. Spolupráca s fašistami a tak ďalej. Niekomu to prejde, spolupráca s fašistami, aj skrátené legislatívne konanie, niekomu to neprejde. V jednom prípade prezidentka Čaputová skrátené legislatívne konanie odobrí, myslím, kilečko Sasky, napríklad, súdna mapa Márie Kolikovej, pri prorodinnom balíčku sa už postavila k tomu inak. Média v tomto prípade nemerajú rovnakým metrom, podľa mňa. Na druhej strane tu je veľmi dôležitý kontext. Pri súdnej reforme bolo veľmi dôležité a tam sa dlho hľadala dohoda, čiže tam bol veľký koaličný spor. Bolo dôležité to naozaj rýchlo schváliť, pretože by sme prišli o peniaze z plánu obnovy. Čiže tam táto motivácia bola veľmi silná. A na druhej strane Mária Kolíková nikdy nedávala statusy na Facebook. Áno, priznávam sa, použila som bager. Ako to dal Igor Matovič. Čiže tam tá motivácia a ten kontext je podľa mňa rozdielny. A toto treba vnímať, pretože to, keď to zjednodušia politici a povedia, vedie toto isté, no nie. A to je naša práca dodať tomu ten kontext a vysvetliť tomu človeku, že pozrite sa, je to spravodlivé, alebo to nie je spravodlivé. O kilečku sa môžeme rozprávať, ale naozaj... Možno lepšie by bola tá spolupráca s fašistami. Vieme, ako to bolo. Igor Matovič hovoril, že bol na klube LSNS, ktorý mal nejaké otázky. A potom to bola objektívne novinka. Tak, isto bola na klube aj Jana Cigániková v inej veci, vo veci potratového zákona Anny Záborskej, ktorá tiež povedala, že iba odpovedala na otázky. Ako sa to vníma? Richard Sulík, stretnutie s Marianom Kotlebom, rok 2010? Poďme stlačiť SNS. To bolo jasné rokovanie. Hej. Čiže len tým chcem povedať, že nie vždy sa na rovnaké veci dívame rovnako. Že niekomu to prejde, niekomu až tak úplne nie. Na druhej strane taký Richard Sulík sa niekoľko svojich failov ospravedlnil. Napríklad za samotné raňajky s Marianom Kočnerom sa niekoľkokrát Richard Sulík kajal. Kým v tomto prípade napríklad Igor Matovič tvrdo presadzoval a obhajoval svoj názor, že áno, urobil som správne a pána Beluského dokonca považujem za jedného z 10 najinteligentnejších. Marek, ale veď to si aj ty, ktorý si písal o všetkých tých obrovských hnusných zverstvách od 2000 neviem ktorého až po 2000 neviem ktorý. A všetci sa akože kúkali, že sme tie veci zisťovali a potom sme ich aj čítali, aj pozerali a teraz, že novinári sú nedôveryhodní, no tak sa pozrite sa na pána Kováčika, alebo na pána Bedera, alebo na pána toho, čo ho zavreli zatiaľ za tie zmenky, za 19 rokov išiel s tým, čo nevidí.
Tak pozrite sa na týchto... Pozrite sa na toho, čo bolili kyselinou. To... Ja si už nepamätám teraz, že čo... Na prechádzke bol som. Ja si pamätám, že raz do nohy sa strelil v garáži. Áno, jak štúr. Štúr. Žile na niečo, no. Tak toto... Ale o tomto títo novinári, všetci títo prekliatí, tieto prostitútky, o tomto všetkom písali. Dokonca aj tí zavraždení a stratení. Tak potom aj ja vlastne sa pýtam, ti dám protiotázku, tak akože tak kde je, na čom vlastne postavená tá dôvera? Čiže preto som tak reagoval, že neviem, ako tí Reuteráci ten prieskum robili, ale aj keby ho robili najlepšie na svete, tak nemôžeš vytrhnúť jeden prieskum a povedať, že taká to je situácia. Znovu hovorím, že na Slovensku máme viac ako 50% ľudí, ktorí si myslia, že my tu potrebujeme nejakého diktátora a máme tu 70% ľudí, ktorí tvrdia, že nesúhlasia s demokraciou na Slovensku, že nie sú spokojní. Ja som mala ale situáciu, kedy naozaj strana Smer sa mi snažila natlačiť Ľuboša Blahu a to bol pre mňa kruciálny problém a ja som to povedala nahlas. Bolo to v marci. Následne na mňa Ľuboš Blaha podal trestné oznámenie, ktoré bolo zmietnuté zo stola. Ty si o ňom dokonca povedala, že kráľuje rebríčku konšpirátorov. Bolo to profesionálne? Nebolo to už nejaké komentovanie nad rámec? Ja som o tom presvedčená, že to profesionálne bolo, pretože to bolo v zápätí po vypuknutí vojny na Ukrajine, kde tento poslanec naozaj zverejňoval veci, ktoré boli nad rámec toho, čo je pre túto spoločnosť zdravé. Poviem to takto. Poďalšie, objektívne vyšli rebríčky, ktoré ho tam udávali a naozaj sme videli obsah toho, čo píše. A na druhej strane, ja naozaj už ľudsky pociťujem nejakú spoločenskú zodpovednosť. Nemáme prečo byť kanálom pre cudziu žumpu. A teraz nemyslím len Ľuboša Blahu, myslím všeobecne a ľudí, myslím, ktorí... A myslím, že si ďalšie trestné oznámenie práve. Všeobecne, preto hovorím všeobecne, pre ľudí, ktorí šíria nejakým spôsobom, či už propagandu, a takých ľudí je viac. Takých ľudí je v tejto krajine niekoľko a môžu byť nebezpeční. Opäť hovorím o rôznych ľuďoch, nie konkrétne o Ľubošovi Blahovi. Ale je to... Tak jeho meno sa aj tak nevyslovuje. Je to spoločensky nezodpovedné z nášho pohľadu. Bolo spoločensky zodpovedné zavolať k Jaroslavovi Naďovi Andreja Danka? Určite bolo. A to kvôli tomu, že Andrej Danko bol relevantný politik, ktorý najviac zo všetkých velebil práve Vladimíra Putina. Rečnil v štátnej dume. Bol predsedom Národnej rady, určoval tu nejaký ale politický smer. Ale aký je dnes smer, jeho vplyv na rozdiel od Blahu? Na druhej strane, a to je to, kde hovoríme o tom, že musíme počúvať aj tie hlasy z dola a to, čo tí ľudia jednoducho, o čom diskutujú v tých regiónoch. Keď si spomínaš, na začiatku toho vojnového konfliktu panovala obrovská propaganda, ľudia neboli dobre zorientovaní, ľudia nevedeli, čo sa deje. Bola tu obrovská obhajoba Vladimíra Putina. A teraz je otázka, či sme my mali pozývať naozaj do všetkých diskusí iba Ivana Korčoka, iba Martina Klusa? Alebo som mala urobiť to, čo ja stále považujem za správne, v diskusii mimoriadne silného ministra obrany po argumentačnej stránke a Andreja Danka ukázať ľuďom, aby sa možno zorientovali. Tu by som skončila. Jaká podprahová manipulácia? Braňo, ty si zavolal tiež veľkú hviezdu slovenskej politiky Juraja Blanára. Ten rozhovor sa stal... Myslíš tieňového ministra zahraničných vecí? Áno, ten rozhovor je naozaj pamätný. Ja si pamätám aj ten zostrih na Zomri, taký 20-sekundový, kde máte každý iný hlas a v angličtine si nadávate ako dvaja americkí reperi. Fakt výborné. Nie, neviem. Ty nie si na sociálnych sieťach, ale manželka ti to asi ukázala, predpokladám. Tá debata, ja tiež nemám rád, keď moderátori udelujú slovo. A nebudem teraz naozaj že vôbec konkrétny, ale konkrétne aj táto, ktorú viedol Braňo, bola iná ako väčšina z nich. Hoci Braňo je ostrý, aj komentuje, hoci on hovorí, že je správar, ale jeho postoj je jasný. A ja to nehovorím negatívne, práve naopak. Ale tu sa mi zdalo, že si stratil nervy, myslím to v dobrom, ja by som ich stratil asi tiež. A že si zašiel aj na svoje pomery oveľa ďalej, ako zvykneš. Nie. Nie? Akože ja sa ti nečudujem, lebo naozaj, že to bolo hrozné. Aké si mal na to reakcie? Aj vedenia, možno rádia? Nič zvláštne. Nič zvláštne. Bola to... Ako divácky to bolo atraktívne. 1956. relácia v poradí.
A toto je tá vec, že 5 dní v týždni moderovať takúto diskusnú reláciu, a to málo kto vie, na toto sa treba obrovským spôsobom pripraviť. Vy musíte dokonale vedieť veci z rezortu dopravy, keď tam máte ministra dopravy a podobne, hej? A Bráňo, ten obrovský prehľad má, mám pocit, že sa ale on tam otvorene hovoril, že pán poslanec, vy klamete. A to je jednoduché. Čo naozaj zase ako oťal poťal. Však, ale veď ja to je moja odpoveď. Ja len tak na, druhej strane došlo tam aj na začiatku k takému misunderstandingu, úplne takému až zvláštnemu, pretože pán Tieňový minister zahraničných vecí ma obvinil, že som nepripravený, že nerozumiem, o čom hovorím. No a zároveň ja som mu ale hovoril, že prečo ja by som mal mať prehľad o tom, čo policajti tam riešia a skúmajú. No tak zatiaľ, čo on hovoril o uznesení, ktoré teda časti z neho boli teda zverejnené, tak ja som hovoril o vyšetrovacom spise. Čiže tam trošku taký ako misunderstanding, čo ja som nebol ako v tomto zlý vôbec, aby som teda ako na neho teraz vybehol naspäť, to vy ste nepripravení, to vy neviete, o čom, prečo vôbec. Dokonca by som povedal, že v jednom momente tej relácie pán Tieňový minister zahraničných vecí začal mať trošku problém s prejavom, pretože mu vyschlo. No a my máme pravidlo, že my v štúdiu nemáme vodu, lebo my to tam máme, všetko v tom pulte, tie zariadenia asi a toto, tak pod hrozbou smrti tam vlastne žiadne nemôžeme nosiť, takéto tekutiny. No a ja som si nechal vypnúť mikrofón a som ako dal, že páne podpredsedovi vodu nech donesú. Tak aký, prosím ťa, tvrdý, aký zlý? Ty si vlastne urobil nejaké gesto, ktoré bolo samozrejme áno, mnohým ľuďom sympatické. Na druhej strane, na druhej strane, že či je toto vec, ktorú by mal novinár, moderátor diskusie nejakým spôsobom dávať najavo? To je tá otázka. Nie, nemal. Ale a ja som to už aj niekoľkokrát povedal, že áno, myslím si, že v štandardnej demokracii a v štandardne fungujúcej krajine, ktorou Slovensko nie je, by to novinár nemal urobiť. Ja len na margo toho, ja som študoval v Nemecku a robil som tam aj tam v médiách, čiže nejaký ja ten prehľad o médiách v Nemecku mám a viem, ako sa tam tie médiá robia. A musím povedať teda, že Slovensko je voči tomu naozaj divoký západ. Ale čiže odpovede nie, a potom prichádza to ale, že nebolo to jednoduché rozhodovanie, napriek tomu, že predpokladám, že neexistuje asi žiaden človek, ktorý by to o mne fakt nevedel, lebo som sa s tým nikdy netajil. Ale je asi, bolo asi unikátne, že to niekto urobil v politickej televíznej debate a že to urobil niekto až takto verejne. Lebo som si povedal, že sa to začína dotýkať základných ľudských práv, za ktoré teda akože sexuálnu orientáciu považujem. Nemáš sa predtým náhodou baviť o tom, že ako to bolo s tým holokaustom, ako to bolo s prezidentom Tisom, ako to bolo, aké sú vlastne, k čomu sa my tu vlastne priznávame v našich dejinách? No ale ty hovoríš, že si ho nevoláš, čiže zase no, nemáš ani o tom holokauste. Či to možno není chyba? To je ten zásadný kontext, o ktorom sme sa rozprávali čiže na začiatku. Čiže v javnom vysielaní mám spochybniť to, že my sami sme nechali zavraždiť 70 000 ľudí. Toto má to s otázkou na to, či to je pravda, toto, alebo niečo podobné, a dostať odpoveď, že ja som není inštalatér, alebo ja neviem, akú už hlúpu, šeliakú. Richard, tak diskutovať alebo nediskutovať s fašistami? Ja som to povedal úplne jasne, akože to je môj absolútny mentálny problém a ja sa cez to neviem preniesť. Nie, lebo ja si neviem predstaviť, že o čom by som sa s nimi rozprával. Braňo, to napríklad o tom holokauste, keď už. Len ak ideš skladať, v tom má Braňo výhodu, že on tam môže mať, dobre, hypoteticky môže mať aj jeden na jedného, ako to, ale že neviem si predstaviť, že by som ho zavolal do nejakého duelu, to je prvá vec, lebo o čom sa s ním budem baviť, akože o školstve, o plynovej kríze, o Ukrajine, alebo... No ja som to napísala v tom statuse, že o školských jedálniach sa mám rozprávať s človekom, ktorý ani nemá žiadny výtlak, jeho hodnotové nastavenie je také, že naozaj je za to trestne stíhaný a podobne. Naozaj s pánom Mazurekom sa mám rozprávať o čom, o tých deťoch? Aj Robert Fico bol trestne stíhaný za schvaľovanie výrokov poslanca Mazureka, keď už sme pri tom, a tiež sa posúva dosť doprava.
Akože... Posúva, ale... A skoro našej, ale vy ste vám. Ale my ho vieme... Toto stíhanie? Bolo, bolo. No, tak... Dušan Kováčik. Bolo, ale teraz v poslednej dobe bolo zrušených tých stíhaní. Na druhej strane relevancia je iná. Zase tuto je ten iný atribút, že je naozaj predsedom koaličnej, opozičnej strany, ktorá má nejaký politický výtlak, je prítomný v tom politickom živote nejakým spôsobom inak a je to bývalý trojnásobný premiér a to sa nedá opomenúť. A ak by sme toto opomínali a volali si naozaj len koalíciu, potom sklzame k tomu, čo tu aj my traja kritizujeme a to je ten novinársky aktivizmus. Čiže pre mňa, ale nadviažem, súhlasím absolútne s tým, čo hovoria obaja. Pre mňa je to červená čiara a najmä aj preto, že sú to ľudia, ktorí spochybňujú akože právny systém tejto krajiny. Proste fungovanie tejto krajiny spochybňujú fungovanie demokratických inštitúcií, spochybňujú liberálnu demokraciu ako systém, na ktorom je táto krajina založená. A budem osobný, hoci by som nemal byť, lebo sme sa o tom bavili, akože... Že aj ja si mám zavolať človeka, ktorý by ma asi poslal do plynu a oplul pre moju sexuálnu orientáciu, že ako môžem sa na vykašľať. Ja ešte posledná poznámka. Vy to ani nemáte šancu ukorigovať v tej relácii, lebo ten človek neodpovedá na otázky. Ten človek tam neprišiel na to, aby relevantne odpovedal. Ale zase sa vrátim. Robert Fico, Robert Kaliňák, kedy odpovedajú na otázky? Oni si tam prídu povedať, čo chcú? Ja si nepamätám, že by chceli diskutovať. To zase nie. Ja si myslím, že tam naozaj... Jeden na jedného veľmi často si idú svoje. Veľmi veľká snaha bagatelizovať možno našu prácu, možno náš intelekt a našu skúsenosť, že tamto nevieme nejako ukorigovať. Vy sa snažíte, ale že oni si idú svoje proste.